Predmet, o ktorom by som vám chcel dnes porozprávať, je v podstate úplne obyčajný. Ide o bežný kufor, bežný drevený kufor, cestovný kufor. Ale pre nás je z jedného dôvodu tak trochu neobyčajný. Pozrime sa naň, je to bežný drevený kufor, už na prvý pohľad je zreteľné, že nejde o nejaký výrobok fabriky, ide o prácu remeselníka, pravdepodobne stolára. Jednotlivé steny kufra sú spájané tzv. Na rybinu. Dno je k ostatnému telu, k týmto stenám jednoducho priklincované. Z vrchu je mierne oblé veko, ktoré je k tomu telu kufra pripojené s pomocou dvoch dlhých kovových pántov. Na stranách môžeme vidieť úplne jednoduché kovové držadlá a z prednej strany zase sa kufor uzatváral s pomocou kovovej petlice a uzamykal pravdepodobne pomocou visiaceho zámku. Tu môžeme vidieť aj v oblasti toho miesta, kde pravdepodobne ten visiaci zámok visel, poškodenia, stopy poškodení, ktoré na prvý pohľad nám môžu evokovať nejaké snahu o násilné vniknutie do tohto kufra, ale možnou príčinou môže byť aj nejaké nešetrné zaobchádzanie pri cestovaní s takýmto kufrom. To nešetrné zaobchádzanie je na tomto kufri aj evidentné, zreteľné, má niekoľko poškodení, vyštiepené drevo, aj veko bolo značne z jednej strany vyštiepené. Tí pôvodní majitelia urobili takúto jednoduchú opravu s pomocou kusu plechu. Tá oprava síce nie je veľmi estetická, ale svoju funkciu plní. Kufor sme nadobudli v roku 1975, získali sme ho kúpou od jednej pani z Prosieka. Okrem kufra sme vtedy od nej získali aj ďalšie 4 drevené truhlice, malované truhlice, pričom niektoré z nich boli podľa nápisov datované do prvej polovice 19. storočia. Nás ale najviac zaujímal ten kufor. Chceli sme vedieť príbeh človeka, ktorý ho vlastnil, kam s ním cestoval a podobne. Tak sme sa rozhodli túto predajkyňu vyhľadať. Podarilo sa nám ju nájsť, dokonca sme sa s ňou aj stretli, avšak bohužiaľ pani si už na nič nespomínala. Dnes už má viac ako 80 rokov a nemôžeme sa jej diviť, že si na nič nespomínala, pretože od roku 1975 už ubehlo takmer 50 rokov. Nedozvedeli sme sa teda nič, ale môžeme sa dozvedieť niečo z indícií, ktoré nám samotný kufor poskytuje. Keď kufor otvoríme, tak pozornejšiemu oku neunikne jeden detail. My tu v tejto ľavej časti vnútra kufra vidíme bočný priečinok. Takéto priečinky bývali bežné v truhliciach, do ktorých si ľudia odkladali odevy. V kufroch až také bežné neboli, ale tento náš kufor tento bočný priečinok má. Avšak keď sa naň pozrieme pozornejšie, tak vidíme, že to dno, ktoré tu vidíme, je akosi privysoko v porovnaní s dĺžkou tej bočnej steny. Je teda evidentné, že tento kufor má tajný priečinok. K tajnému priečinku sa dostaneme po vytiahnutím tejto dosky. Povytiahneme ju len takto jemne, aby som sa k nej dostal. My keď sme tento priečinok prvýkrát otvorili, tak sme boli veľmi prekvapení, že nebol prázdny. Vo vnútri sme teda našli v prvom rade malú sklenenú fľaštičku, možno z nejakej voňavky s kvietkom, nálepkou na prednej strane. Ďalej sme tam našli rozsypané zrno, obilie, rôzne druhy zrna alebo semien tam boli. A tretia vec, ktorá tam bola vo viacerých kusoch, je cumel. Ide o cumel vyrobený z bieleho plastu, pravdepodobne z celuloidu, s tou cucacou časťou vyrobenou z nejakej tmavej gumy. My sme hľadali takýto typ cumlov aj v iných múzeách. Našli sme dokonca podobný cumel v Múzeu americkej histórie.
ale nič to nenasvedčuje teda o pôvode tohto cumla, aj tam sa mohol dostať inými cestami. Každopádne ide o veľmi starý typ cumla. Zamýšľali sme sa nad súvisom medzi tým cumlom a fľaštičkou so zrnom. Ono pravdepodobne to zrno bolo vo vnútri v tej fľaštičke. Aj vidíme, že niektoré zrnká sú stále nalepené vo vnútri. Prichádza do úvahy taká teória, ale vyslovene teória, že tá fľaštička so zrnom vo vnútri mohla slúžiť ako improvizovaná hrkálka. Prečo tento človek uložil predmety do tajného priečinku, to je pre nás samozrejme záhadou. Môžeme sa nad tým len zamýšľať, domnievať sa, možno to bol nejaká sentimentálna spomienka na roky svojej mladosti alebo svojho rodičovstva. Ďalší prvok, ktorý nám môže napovedať niečo o histórii tohto kufra, je reklamný plagát, ktorý je nalepený vo vnútornej časti veka, na vnútornej časti veka. Pravdepodobne slúžil na utesnenie špár, ktoré vznikli medzi jednotlivými doskami toho veka. Takže mal takéto skôr praktické využitie. Ale pozrime sa teda, čo nám ten samotný plagát hovorí. Ide o plagát, reklamu na obchodníka Šimona Sidona, ktorý mal svoj obchod v 7. budapešťanskom obvode na námestí Almášiovcov 12. Toto námestie je teda také netradične trojuholníkové námestie v centre Budapešti. Tento pán Sidon, ako nám hovorí aj heslo jeho obchodu, nás neoklame na váhe. Predával bežné komodity, ako je múka, soľ, cukor, káva, takže bol to úplne štandardný obchod s potravinami, akých bolo v minulosti kvantum. Keď sme pátrali po tomto obchodníkovi, po Šimonovi Sidonovi, informácie o ňom sme nachádzali najmä z prvých 20 rokov 20. storočia, takže predpokladáme, že ak sa aj tento kufor niekedy dostal do Budapešti a tento plagát tam bol nalepený, tak to mohlo byť s najväčšou pravdepodobnosťou práve v tomto období. Tento kufor pre nás dokumentuje aj históriu cestovania našich predkov. Momentálne je síce uložený v depozitári, ale tam sa oň starajú pracovníci Národopisného múzea v Liptovskom Hrádku, do ktorého vás touto cestou aj srdečne pozývam.